Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Dnešná téma je vzťahy v skupine ako jedna z podmienok uctievania v duchu. Ako základný biblický text by som vám odporúčal do pozornosti Matúš 5. kapitola 23. a 24. verš. Tam Ježiš veľmi vážne hovorí, keby si priniesol svoj dar na oltár, to je uctievanie, obetovanie, lebo vtedy sa uctievalo tak, že ste prinášali dary alebo zvieratá k oltáru, dnes prinášate obeť chvály. To je, obeť chvály je to, čo v Novej zmluve robíme, lebo Ježiš obetoval seba. A keby sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj tam ten dar a choď sa neskôr sa s ním zmier. Všimnite si, že nie je možné uctievať Boha, prinášať mu obeť, ak niečo som niekomu vyviedol a má právo sa na mňa hnevať. Samozrejme, že iná je otázka, keď sa niekto na vás hnevá za to, že ste kresťania a s tým nič nemôžete robiť. Alebo ste 10 krát poprosili niekoho o odpustenie a odmietal vám odpustiť. Predpokladajme, že ste mu naozaj ublížili. Ale už ste robili pokánie, prosili ste odpustenie, nechce vám odpustiť. Tak samozrejme, že pokiaľ sa nemôžete s niekým zmieriť, pretože vám nechce odpustiť, alebo sa hnevá, alebo ste spravodlivosť robili, lebo často sa ľudia na vás hnevajú, keď poviete pravdu, tak to nie je zábrana. Hovorí iné miesto Biblie, teraz ho nemám v pamäti, kde to je, ale pokiaľ je na vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. Takže tam je pripustené to, že môže sa stať, že niekto nemá s každým pokoj, len pretože sa to nedá dosiahnuť. Teda vzťahy v skupine musia byť založené na tom, že keď chceme uctievať Boha, nemôžeme mať medzi sebou hnevy alebo nevyriešené veci, kde sme si nejak ublížili. A okrem toho Biblia hovorí, že tí, ktorí sú narodení znovu z Ducha Božieho, tak sa naozaj majú radi. Tak to je druhá stránka veci. Nie len, že sme sa zmierili a nehneváme sa, ale prvý list Jánov, 5. kapitola 1. verš hovorí, že kto miluje toho, ktorý niekoho zrodil, ako teda Boha, miluje aj toho, ktorý sa z neho narodil. Keď máte radi rodičov, máte radi aj ich deti. Viete si predstaviť, že ste priateľmi, teraz sa oženíte, vydáte a budete mať deti, no tak predpokladám, že budete mať radi aj deti toho, koho to je váš priateľ. Aj nepoviete, no tak teba mám rád, ale tvoje deti, tie mi môžu byť ukradnuté. To je proste nezmysel. Takže no, Biblia hovorí, keď chceme Boha mať radi, tak nemôžeme zazerať na jeho deti. Pretože ste Božie deti, tak sa naozaj musíte mať radi, inak Boh hovorí, nemôžete mňa mať radi, ja som otec a toto sú moje deti. Tak to je základná téza a teraz by som rád, aby ste mimoriadne venovali pozornosť tejto veci, lebo si myslím, že vo vzťahoch kresťanských robí mimoriadne ťažkosti. Chcem hovoriť o vzťahoch kresťanských a profesionálnych. Samozrejme, že aj tie profesionálne vzťahy sú založené na kresťanstve, takže zase nemôžeme ich postaviť proti sebe a nerád by som, aby ste mali takýto dojem, že postavíme profesionálne vzťahy kontra kresťanské. Tie profesionálne sú založené na kresťanských, len preto ich takto delím, lebo podľa mojej skúsenosti kresťania sú veľmi zlí spolupracovníci vo firmách alebo v nejakých telesách, kde sa pracuje. To znamená aj hudobných telesách. Jednoducho sa stáva, že tá bezprostrednosť a samozrejmosť a uvoľnenosť, ktoré kresťanské vzťahy umožňujú, lebo keď ste kresťania, tak ste bratia a môžete si jednoducho dovoliť jeden k druhému prakticky hocičo. Nemyslím ubližovanie, ale ste vzájomne žartujete, nemáte žiadnu nejakú dôstojnosť, nejaké vzdialenosti medzi sebou. Dobre, lenže
takéto vzťahy často ohrozujú štruktúru, ktorú profesionálny vzťah vyžaduje. Že ak je niekto šéfom firmy a zamestnáva veriaceho človeka, ten povie, čo sme kamaráti, prišiel som o 5 minút neskôr do roboty, no tak čo? A teraz čo má robiť? Tak povie, tak si mi brat, no tak ti to celé odpustím. No a za chvíľu má z firmy kôlničko na drevo. No proste to tam nefunguje. No ale takisto, keď šéf skupiny, mu prídete neskoro, alebo ho neposlúchate, no tak za chvíľu sa môže aj zblázniť z toho, že teda ste všetci veľmi dobrí kamaráti, ale on sa môže ukričať, alebo to, lebo však sme priatelia. A čo? Smejeme sa, žartujeme, neuznávame nikoho, lebo sme priatelia. Je to v istom zmysle pravda, Boh nás urobil rovnými a nemôžeme hrať nejakú šéfovstvo alebo dôstojnosť. Len Boh nie je Bohom neporiadku, ale Bohom pokoja a určité profesionálne vzťahy. Teraz nehovorím, že profesionálne v zmysle, že ste zamestnaní ako muzikanti, ale profesionálne v tom zmysle, že sú v určitom zmysle štrukturované. Hej, takže keď hovoríme o profesionálnych, tak nehovoríme o tom, že ste, rozumiete, že ste zamestnanci, ale profesionálne v zmysle, že robíme hudbu, alebo robíme spev, alebo robíme uctievanie. Teraz to robím, hovorím z tej, by som povedal, praktickej strany, z tej technickej strany, nie z duchovnej. A musíme vedieť, čo k tomu patrí. K nácviku, čo patrí a tak ďalej. A to je to, čo nazývam profesionálne vzťahy. Takže kresťanský vzťah je síce základom aj týchto profesionálnych vzťahov, keď sme kresťania, ale nesmú viesť k familiárnosti. Viete, čo je familiárnosť? Však sa poznáme, tak čo mi budeš robiť? Alebo dovoľovaniu si, neprístojným žartom, alebo výsmechu, keď niečo vážne myslí vedúci, alebo niekto, čo má niečo zverené, a ja si začnem hecheche, lebo si môžem dovoliť, však čo sa mi stane. Alebo dokonca zhadzovaniu. Veď nikto nie je pyšný, tak môžeme hocikoho hocikedy zhodiť. Nejako vysmieť. To je veľmi nebezpečné. Veľmi nebezpečné. Nechcem povedať, že sa pohneváte, aj to sa môže stať, ale pretože ste kresťania, tak si, ako by som povedal, priebežne odpúšťame. No len ak budeme neustále spolu žartovať, nikdy nič nedosiahneme. Rozumiete, o čo ide? Teraz nejde o to, že či sa urazíme alebo nie, ale o to, že chceme niečo dosiahnuť a vtedy nemôžeme jeden ťahať jedným a druhým smerom, ale musíme sa dohodnúť, že na určitom priestore, a to je zvlášť pri nácviku, budeme sa správať profesionálne. A všetky ostatné veci idú nabok. Samozrejme, sme kresťania a modlíme sa a tak ďalej, ale dáme si takúto akúsi zásadu. A tu vám dám niekoľko slov, ja nechcem povedať, že to celé vystihnem, ale vy si to už domyslíte. Profesionálne vzťahy, to, čo som nazval profesionálnymi vzťahmi, majú v prvom rade nejakú hierarchiu. Hierarchia znamená, že máte určené úlohy a v určitej situácii niekto je šéf. A ak máte modlitby a niekto je šéfom modlitieb, tak ho všetci počúvajú a poslúchajú a sú ticho. Ak niekto vedie nácvik hudby, tak profesionalita tej situácie je, že všetci ostatní ho počúvajú a kým im nedá slovo, tak nevykrikujú. A teraz by sme mohli hovoriť o iných, o nácviku spevu, o nácviku hudby, o čomkoľvek, čo sa dohodnete, si povieme, takúto máme hierarchiu, takto sme spolu podriadení a keď sa niekto chce ozvať, tak sa hlási. A nikto sa medzi sebou nerozpráva. To si pamätám aj, ja musím sa priznať, že som nebol veľmi disciplinovaný v tomto, keď som chodil na nejaké spevy a nácviky, neustále sme hundrali medzi sebou. A dnes ľutujem toho dirigenta, lebo že sa nepominul na rozumne takto žasne. Lebo keby toto robili svetské spevokoly, tak to rozpustia. To neexistuje. Proste dirigent vyžaduje disciplínu a pokiaľ mu ho neposlúchate, tak vás posle preč a zavolá si niekoho iného. Súhlasíte? Len kresťania, pretože sme priateľi a my predsa si nedovolíme niekoho vyhodiť alebo niečo. No tak si dovolí. Ale to je neslýchané. Takže toto vyžaduje hierarchia. A k tomu už som povedal, druhé slovo je disciplína. Disciplína znamená, že sa ovládam a že sa podriaďujem. Podriadenosť isté, že neznamená, že
nikdy neprejavím svoj názor. Toto nie je totalita. Ale keď chcem prejaviť svoj názor, tak to má určitý postup. Buď sa hlásim, alebo si to nechám po cvičení a pôjdem za šéfom a poviem, vieš čo, toto sa mi inak pozdáva a porozprávame sa, ale nedokrikujem. Rozumiete mi, hej? Samozrejme, že šéf je hlúpy, ak si nedá povedať, v tom zmysle, že nikto mu nikdy nič nesmie povedať, pretože viac hlavom, viac rozum. Ale nech sa páči. Prihlásim sa. O to ide, aby som nevykrikoval. Proste, samozrejme, ak je to v tej chvíli aktuálne, tak môžem mať poznámku a hlásim sa. A on ma vidí a dá mi slovo. Len rozumiete, aby sme nekričali, tá disciplína tam je mimoriadne dôležitá. Tá disciplína je preto dôležitá, pretože pri uctievaní, keď už idete do akcie, ako to nazveme, tak tam je tiež nesmierne dôležité, aby ste sa vedeli stíšiť. Ste disciplinovane vedeli byť ticho, pretože prvá podmienka uctievania je utíšenie každej ľudskej iniciovanej aktivity. Teda vy všetko pripravíte veľmi aktívne, ste, ako by som povedal, na stopkách. Viete, čo je to? Na špičkách. Proste ste pripravení niečo robiť, ale ak chcete začať uctievať, tak musíte disciplinovane sa stíšiť. A stíšiť znamená prestať kvákať, prepáčte, že tak rozprávam, prestať proste rozumom chodiť po všelijakých myšlenkách, sústrediť sa a čakať, čo Boh chce. A pokiaľ sa to nenaučíte na cvičení, tak veľmi ťažko to urobíte pri začiatku zhromaždenia. Rozumiete to? Takže tá disciplína je v prospech toho uctievania a nie je len preto, aby šéf bol šťastný alebo vedúci nejakej aktivity bol spokojný, ale aj preto, aby ste sa naučili tú disciplínu očakávania na Boha a pripraviť moje srdce je hotové, Bože. Hej, to je Žalm 57, 8. verš. Je pripravené, je to slovo tam, že je pripravené, znamená, že je v poriadku. No, ako keby bolo disciplinovane nastavené a potom budem ti spievať a oslavovať ťa, budem žalmami. Rozumiete? Tak teda to srdce chce nejakým spôsobom si prikázať. Som pripravený, počúvam, som pripravený na aktivitu. Tak to je druhá vec, disciplína. Ďalšie slovo, ktoré by som tam, taký pojem, ktoré by som tam povedal, je zodpovednosť. V tých profesionálnych vzťahoch je nesmierne dôležité, aby sme sa správali zodpovedne. Napríklad dochvíľnosť. Môže neuveriteľne pokaziť atmosféru nácviku, keď niekto príde neskoro a ani sa neospravedlní. Tu som, všetci ho čakajú, strácajú čas, možno, že sú nervózni, začínajú doslovne hrešiť, lebo rozumiete, nepokoj a hnev je hriech. Ja sa nemám hnevať, keď prejdete neskôr. Lenže vy by ste si nemali kvôli tomu, že ja sa nemám hnevať, ma provokovať, že či dokážem byť taký kresťan, že sa nebudem hnevať. Takže to má dve stránky. Práve preto, že sa nemáme hnevať, tak si kresťania dovolujú, že však aj tak nemôže sa hnevať, no tak to vyskúšam. Lenže práve v tom je tá strata výkonu, že sme nezodpovední a nemáme pocit, že kradneme iným čas, keď prídeme, povedzme, neskoro. Alebo keď sa nepripravíme. Kvalitný výkon. Všetci sú nacvičení a ja prídem nepripravený. Hej, dal mi šéf úlohu, nauč sa tú pasáž, všetci sú pripravení, ja prídem a začnem falošne, alebo tak čo teraz? Blokujem čas ostatným. Som nezodpovedný. A ďalšia vec o zodpovednosti je, že si mám uvedomiť moje miesto. Dôležitosť svojho miesta. Nie pokukovať, čo by som iné chcel robiť, ale vedieť, že tam som, je to moje miesto a zodpovedne ho zastávam. Samozrejme, že chyby sa dejú, ale v tom prípade je zodpovedné sa ospravedlniť. A nie zasmiať sa. Hej, že haha, som tak to urobil. Takže to je otázka tejto. Ďalšie slovo pri tých profesionálnych vzťahoch je náročnosť. Požadovať od seba veľa. Tak tu nechcem povedať, že máte byť profesionálni v zmysle, že idete nahrávať platne, alebo CDčka, alebo neviem ako zmysle. Aj keď k tomu môže dôjsť, keď cvičíte hodne. Ale náročnosť znamená, že sa neuspokojíme s nižším ako najlepším výkonom, ktorého sme schopní. Uvedomme si, že slúžime Bohu.
A Boh, keď čítate proroka Malachiáša, tak vidíte, ako sa Boh hneval na Izrael, že prinášali zlé obete. Prinášali krivé, všelijaké choré, tie barany a voly, tie bíkov, ktorých obetovali. A Boh sa za to hneval. Keď prinesiete výkon, ktorý nie je váš najlepší. Samozrejme, keď nedokážete lepšie a prinesiete to, čo je vaše najlepšie, tak Boh sa na to díva láskavo. Ale keď mu schválne, alebo bez toho, aby sme si uvedomovali, že komu slúžime, robíme to hocak, tak to je veľmi, veľmi závažná vec a nebezpečná vec. Takže tá náročnosť by tam mala byť. A samozrejme, náročnosť aj voči iným. Len tam musíme byť veľmi opatrní, aby sme neboli tak nároční, že niekto stratí chuť do života alebo do práce. Lebo rozumiete, ak vy ste hudobný génius a máte, povedzme, absolútny sluch alebo úžasný hlas, alebo rýchlo sa naučíte a niekto je pomalší a teraz neustále ho budete mu to vyčítať, no tak stratí chuť. A to je nebezpečné, pretože my zase nestaviame profesionalitu na prvé miesto. Ak som si istý, že to je moje miesto, ktoré Boh odo mňa chce, aby som to robil, a nemám až také nadanie ako sused alebo susedka, no tak si nezúfam, hoviem, Pane, prinášam ti to najlepšie, čo mám. A možno, že budem viac pracovať mimo skupiny ako niekto iný, pretože to nemám. Ale tá náročnosť by tam mala byť. A ďalšie slovo, ktoré v tejto súvislosti profesionálnych vzťahov by som použil, je náročnosť. Nie náročnosť, korektnosť. Korektnosť, to som už hovoril, náročnosť. Korektnosť znamená akúsi správnosť. Správne postupy. Napríklad, keď chcem niekomu niečo povedať, tak korektný postup je, že mu to poviem mimo, pokiaľ je to nie nutné, aby som mu to tam povedal. Nezasmejem sa z omylov. Keď sa niekto pomýli, tak nebudem sa chichuňať z toho. Pokiaľ sa proste pokiaľ sa on nesmeje a všetci, rozumiete, niekedy je taká uvoľnená situácia, že sa všetci zasmejú, tak toto nie je zakázané. Ale musíme všetci vedieť, že či moje chichúňanie vyrušuje, alebo proste prišlo také uvoľnenie a vedúci tiež môže vedieť, že počas nácviku je dobre mať občas prestávku, kde povedzme niekto povie aj vtip. Len je veľmi nebezpečné, keď poviete jeden vtip, že druhý povie, a ja viem taký, a ja viem taký, a za chvíľu máte vtipkovanie a už ste povedali dosť a niekto si tam ešte šuška vtipy. Tak o tom je disciplína, že pokiaľ dovolíme taký úlet počas nácviku, rozumiete, že sa niečo tak ako povie pár minút, tak potom tá skupina musí byť disciplinovaná a rozumieť, že keď povieme dosť, tak je koniec vtipom, alebo usmievanie, alebo niečo. Korektnosť je v tom, že teda sa nechichúňame tak, akože poza chrbát, nemanipulujeme s ľuďmi, teda pokiaľ chceme im niečo povedať, tak im to povieme priamo a nie naznačovať nejak poza chrbát, viete, čo je manipulácia, a neútočíme na slabé miesta, aby sme niekoho zadzovali. Tak to je niekoľko pojmov, hierarchia, disciplína, zodpovednosť, náročnosť a korektnosť, ktoré to celé nevystihnú, ale asi rozumiete, o čo ide. Ne? Že teda ten priestor, kde sa cvičí a kde sa pracuje, tak má byť tak postavený a tak štrukturovaný, aby tá práca fungovala. A ešte raz opakujem, kresťanská láska a familiárnosť nesmie toto narušiť. Boh je Bohom pokoja. Tam nie je síce napísané, že poriadku, ale nie je Bohom neporiadku. Pokiaľ vaše srdečné vzťahy robia z toho neporiadok, tak kazíte schopnosť cvičiť. No a teraz pôjdem k tým už výsostne kresťanským vzťahom. No, tieto profesionálne vzťahy, ešte raz opakujem, bojím sa trochu, že to postavíte proti sebe. Profesionálne vzťahy sú založené na kresťanských vzťahoch. Takže to ešte raz opakujem, už som to trikrát vravel alebo viackrát, ale ešte raz opakujem. To nie je proti kresťanským vzťahom. Len vyžadujú určitú špecifický prístup, aby sme
sa vedeli ovládať, asi tak by som to povedal. Pokiaľ ide o kresťanské vzťahy, tak tie majú byť znamení agape, lásky. Samozrejme, že dnes, keď poviete slovo láska, tak ja neviem, či ľudia vôbec tomu rozumejú, čo Biblia myslí pod slovom láska. Takže ja tu poviem niekoľko vecí o postoji lásky, o činoch lásky v novozmluvnom zmysle. A ten prvý postoj lásky vo vzťahoch medzi skupinou je veľmi pekne napísaný, aj keď v našom preklade je dosť ťažko chápateľný, ale ja vám odporúčam študovať kratučký list Filémonovi, 6. verš. Ja vám ho teraz trošku priblížim, lebo si myslím, že je mimoriadne dôležitý pre duchovné vzťahy. Je toto, čo sme hovorili o profesionálnych vzťahoch, to je o tom, že vieme spolu cvičiť a byť disciplinovaní. Ale vy potrebujete mať vnútorné vzťahy. Hej? Vy potrebujete byť ako cirkev. Potrebujete byť modlitevná skupina, ktorá vie sa blížiť spolu k Bohu. A Filemon nový, teda list Filemonovi 6. verš hovorí, že to spoločenstvo viery má byť účinné poznaním dobrého, ktoré je vo vás. Teda v každom z vás je dielo Božie. A je tam aj niečo, čo je akýsi zvyšok zo starého života. Hej? Čo nie je znovuzrodené. Každý z nás sa skladá ako keby z dvoch bytostí. Toto nesmieme preháňať. Neznamená, že sme dvojhlavé drakovia. Dvojhlaví drakovia. Či draci. Dvojhlaví draci. Ale Biblia nám ukazuje, že je tu nová prirodzenosť a stará prirodzenosť. Teraz, ak chceme mať spoločenstvo viery, tak je dôležité, aby sme poznávali, čo v tom druhom je z Boha. Diabol sa bude veľmi snažiť, aby ste v tom druhom videli jeho chyby. Lebo to vás odrádza. A ak sa necháte tými chybami tak odradiť, že už to dobré v tom človeku, ktorý vás provokuje, alebo nejakým spôsobom sklamal, ak to už dobre nehľadáte, tak vyhral ten zlý. Ak viete, že nejaký človek je znovu zrodený, nedajte sa nikdy odradiť od spoločenstva s ním takým spôsobom, že vidíte len jeho chyby. Vy poviete, v mene Božom ja chcem hľadať to, čo je v ňom dobré, od Boha. A tie chyby, isté, že má nejaký spôsob, ako sa dajú vychovať alebo o tom hovoriť, to je už iná vec, ako môžeme o tých chybách, povedzme, hovoriť alebo nehovoriť, to teraz neriešim. Ale spoločenstvo viery je účinné, keď poznáte to dobré, čo je vo vás z Ježiša Krista. A to je niekedy veľmi ťažké, to hľadať. Takže spoločenstvo v duchu je základom vašich kresťanských vzťahov. Že viete, čo ten druhý pre vás má z Krista, čo vy pre ňoho. Ďalšia veľmi dôležitá vec toho postoja lásky je, že ste vďační jedni za druhých. Druhý list Tesaloničanom 2.13 hovorí, sme dlžní vždy Bohu ďakovať za vás. Takže to je akási nech sa povedať, že povinnosť, lebo povinnosť nie je veľmi zlé, ale veľmi dôležitá požiadavka na vaše srdce, aby ste boli schopní za každého v skupine ďakovať Bohu. Ale tá vďačnosť, aby bola naozaj vďačnosť, lebo je rozdiel povedať ďakujem, a je rozdiel byť naozaj vďačný, že si tu, ďaká Bohu. A nie preto, že to pred tebou hovorím, ale že sa z toho teším, že si tu. To uvidíte, čo to urobí, keď vypestujete vo sebe vďačnosť za každého člena skupiny. Ďalšia veľmi dôležitá veľmi dôležitý postoj, ďalší veľmi dôležitý postoj kresťanskej lásky je úcta a obdiv. To veľmi súvisí s tým, čo som na začiatku hovoril, spoločenstvo v duchu. Každý má nejaké obdarovanie. A my by sme mali veľký pozor dať, aby sme na to špeciálne obdarovanie, možno, že nás sa tam pokúša žiarliť na to. Lebo my všetci by sme chceli byť prví a vo vašom veku je mimoriadne, v každom veku človek chce byť vpredu, ale
Vo veku, keď je človek mladý, tak mimoriadne chce sa niekde presadiť, aj nejak dosiahnuť niečo. A keď niekto má obdarovanie, že si ho viac všímajú, tak prvá vec, ktorá u vás vznikne, je žiarlivosť. Alebo dokonca závisť. Má viac príležitostí, má lepší talent, viac si ho všímajú. No dobre, ale ako chcete spolupracovať a uctiať Boha spolu s tým človekom v jednej skupine, keď ho neobdivujete, mu to neprajete, nemáte k nemu úctu, ale dokonca mu závidieť. Tak to je vážne pokušenie a na to treba dať veľký pozor, aby sme chválili Boha za to, že také obdarovanie niekto má a že to obdarovanie je tu pre mňa. Totiž nikto z vás nemá obdarovanie pre seba, ale má ho pre Boha a pre cirkev. Že ak vy niečo dokážete urobiť a ja som členom cirkvi, tak v skutočnosti váš dar je dar pre mňa. A môj dar je dar pre vás. Ja sa tu nemám obdivovať a vyžívať v tom, aký som úžasný a schopný, pretože my tu nerobíme hviezdy, ako sú populárne hviezdy, že si ich ľudia kláňajú sa im, uctievajú ich a všade si ich vylepujú. My sme tu na to, aby sme slúžili. Takže obdiv a úcta je veľmi dôležitý kresťanský postoj v tejto láske a s tým súvisiaca prajnosť. Mu prajem, každému prajem úspech, prajem mu, aby sa mu darilo, prajem mu to, čo má a prajem mu viac. Teda modlím sa, aby Pán Boh na ňo vylial ešte viac obdarovanie. V tom sa musíte trénovať. Pretože každý z nás je v tom prirodzenom človeku sebec. Každý by chcel mať lievik, že Božie požehnania ako pršia, tak padajú do lievika a tečú len na ňo. Súhlasíte? Ale taký lievik, to je diablovo dielo. Takže ten lievik by mali spreč a modlíme sa, Pane, vylej svoje požehnanie na všetkých a keď vylej na všetkých, to je tajomstvo Božie, tak mne sa tiež dostane. Proste keď dávate, vtedy dostávate. Len nesmiete preto dávať, aby ste dostali. To je tiež jedna taká veľmi závažná diablová kľučka, že vám povie, však dávaj, veď ty potom dostaneš. Len už keď myslíte na to, že však ja dám, aby som dostal, tak už zase nedávate. Lebo dávať znamená vzdávať sa. Takže to je niekoľko postojov. A teraz poďme k činom. Hej. Postoj, spoločenstvo v duchu, postoj vďačnosti, úcty, obdivu a prajnosti. Znovu netvrdím, ani si to nemyslím, že som to nejak vyčerpal, ale to sú nejaké kľúčové slová, ktoré vám pomôžu k slobode lásky medzi sebou. Kresťanskej lásky. Činy. Je veľmi dôležité, aby ste sa naučili sa vzájomne strážiť. Židom, alebo Hebrejom 10.24 hovorí, pozorujme sa navzájom s tým cieľom, aby sme sa podnecovali láske a dobrým skutkom. Je žiaľ, treba povedať, že cirkev vyvinula schopnosť pozorovať sa s cieľom, aby sa ohovárala. Hej? Žiaľ. Veľmi sa často ľudia pozorujú a keď vidia nejakú chybu, tak sa potom ohovárajú za chrbtom. Ale tu je toto slovo pozorujme napísané s výzvou, aby sme sa navzájom vedeli povzbudzovať. Tak keď vidím, že je niekto smutný alebo že urobil niečo zlé, tak idem k nemu a automaticky sa pýtam, a prečo si smutný alebo smutná? Nepotrebuješ pomoc? Ako ťa môžem povzbudiť a ako ti môžem rozumieť, ako ťa môžem zase ti vrátiť oheň, hej, roznietiť k láske? To znamená, že môžem s tým niečo urobiť? Viete zistiť, že niekto príde smutný, skleslý alebo nejaký? To je veľmi dôležité. Vy začnete žartovať a niekto vlastne plače celý čas vnútri. To je naša povinnosť, aby sme to... Zase, keď vám to nechce povedať, tak ho nebudete znásilňovať. Aby vám to na silu povedal. Ale musí vedieť, že ste k dispozícii. Že pozorujete, čo sa deje. To je vzájomná stráž. Ďalšia činnosť lásky je samozrejme modlitba. Som nieraz hovoril, že modlitba o Ducha Svätého je podmienka toho, aby vôbec uctievanie bolo možné. A modliť sa za Ducha Svätého pre seba a pre iných je jedna z veľkých povinností alebo z veľkých úloh uctievacej skupiny.
neustále sa modliť, aby každý bol plný Svätého Ducha. A keď si navzájom môžete sa za seba modliť, tak je to úžasná sila, pretože vždy, keď sa modlíme za seba, tak je tam nebezpečenstvo sebectva. Ale keď sa modlíme za toho druhého, tak sa vyhýbame sebectvu. Preto je to výhodné za modliť za druhých. Rozumiete to? Jakub hovorí, že preto nedostávate odpoveď na modlitbu, lebo sa sebecky modlíte. Hej? Ale keď sa modlím za vás, tak je to už ťažšie byť sebecký. A vy, keď sa modlíte za mňa, tak sa tomu dá lepšie vyhnúť. Takže modlitba za Ducha Svätého a modlitba za to, aby každý žil život uctievania. Aby sme boli plní toho, pretože Ježiš hovorí, čoho je plné srdce, to hovoria ústa. Keď chcete uctievať Boha a nemáte uctievania plné srdce, tak vaše ústa budú veľmi len, viete, čo je to? Cediť slova. Počuli ste už to, taký výraz? Predsiedzať slova. Keď vás prinútia ospravedlniť sa, nie? Nestalo sa vám to v škole? Ospravedlniť sa mu. Prepač. Takže vidíte, že celé to nie je o tom, že naozaj chcem sa ospravedlniť, ale učiteľka alebo učiteľ ma donútil sa ospravedlniť. Prepač. Ale také môže byť uctievanie. Pane, chválim ťa. Ale keď je tam duch a nadšenie, tak z toho, čo je plné srdce, tak sa uveraj lepšie uctieva. A to sa dá dosiahnuť len tak, že sa necháte naplniť Duchom Svätým. Že chvála Boha nie je normálne v nás. Bez Ducha Svätého sa to vôbec nedá robiť. Takže modlitba za Ducha Svätého, to je čin lásky voči tomu druhému. Pri uctievacej skupine teraz hovorím. Ďalej, modliť sa za problémy. Keď viete, že máte nejaké problémy, školské alebo iné, je veľmi dôležité, aby ste sa vedeli zdieľať. Čo si tým nechcem povedať, že zo skupiny máte urobiť miesto, kde sa riešia vaše pastorálne problémy. Môže sa to stať, ale ak by to ohrozilo fungovanie spevu a nácviku, tak už potom sa treba zísť niekedy inokedy. Rozumiete to? Ešte keď ja prídem s plačom na nácvik a poviem tak, teraz sa už nejde cvičiť, tak tam treba, aby sa zvážilo, že do akej miery je to dôležité, že sa povedzme vynechať nejaký nácvik. Ale to by som veľmi neradil. Pretože v tom prípade ten profesionálny prístup sa stráca. Samozrejme, že niekedy sa môže stať, že kresťanský prístup povie, dobre, vynechajme, lebo toto je príliš dôležité. Ale to už záleží na konkrétnom posúdení vedúceho alebo celej skupiny, že čo sa bude diať. No, len to, že tá schopnosť riešiť si vzájomne alebo pomáhať si vzájomne s problémami je súčasťou činov lásky. Ak ja na vás nevidím nič iné, len váš spev alebo vašu muziku a vôbec sa nezaujímam o vašu dušu, tak to nie je veľmi kresťanské. To máme profesionálnu skupinu svetskú a tam sa nestarajú príliš o to, že či máte šťastnú rodinu alebo úspech v škole alebo čo. Že ak chcete uctievať Boha a plačete nad tým, že ste dostali peťku z písomky, tak asi to treba nejak riešiť. Rozumiete to? To, že toto nie je o hudbe, ale o vzťahu k Bohu. Aj keď tú hudbu chceme robiť dobre. Ďalšia vec je povzbudzovanie a napomínanie. To je tiež k činom lásky. Biblia nám hovorí, že si máme hovoriť pravdu v láske, alebo teda konať pravdu v láske. Kresťania dosť často využívajú tú možnosť hovoriť pravdu na to, že sa akosi vyvršia. Keď majú nejaký problém, tak to rovno vyvalia na toho, s kým majú problém. Však mám hovoriť pravdu. Lenže hovoriť pravdu v láske znamená, že si zabezpečím, aby som to nehovoril kvôli sebe a už mal s tebou pokoj, ale aby som to hovoril tak, že ti to pomôže. A to znamená niekedy počkať s tým, kým ti poviem, čo mi vadí na tebe. Rozumiete to? Ak chceme konať alebo hovoriť pravdu v láske, znamená, že to robíme v prospech toho človeka a nie v prospech seba, aby sme mali pocit, že my sme to predsa povedali. Lebo vy si môžete zabezpečovať akýsi svedomie. Však ja som to povedal. Čo? Mám to vybavené. Pravda v láske znamená, že
Napríklad nelichotíme ľuďom, ale keď sa nám niečo na nich páči, tak im to aj nezatajíme. Teda povieme to tak, že to nie je lichvotka, ale je to povzbudenie. Príjemná pravda v láske znamená, že to nie je lichotenie a nepríjemná pravda v láske znamená, že to je bez hnevu a že je to konštruktívne. Viete, čo je to konštruktívne? Že to nevedie k odmietnutiu, ale že to vedie k budovaniu. Konštrukcia je stavba alebo budovanie. No, ďalšie ešte mám tu pár bodov. Je veľmi dôležité, aby skupina, ktorá spolu cvičí, bola schopná sa zdieľať o duchovných skúsenostiach. Aby to, čo prežívate s Bohom, ste mohli povedať aj ako svedectvo medzi si vzájomne a spolu sa za to modliť. Možno, že je dobré, a ja by som to vám radil, aby ste občas mali akési spoločné akcie, ktoré nie sú o nácviku. Teda výlet, alebo ja viem, guláš, alebo niečo také, kde ale sa spolu zídete a ste schopní si sadnúť a modliť sa. Lebo ak si urobíte túru na chopok, tak síce to bude spoločná pekná akcia, ale budete tak mať vyplazené jazyky, že nebudete schopní spolu sa poriadne porozprávať. Takže treba veľmi rozumne si takú akciu naplánovať, aby nešlo o niečo tak náročné fyzicky, že nedôjde k žiadnemu zdieľaniu. Tým som nepovedal, že to nemôže byť, ale zmysel tej spoločnej akcie je zblížiť sa duchovne. A niekedy kresťania majú vážny problém sa duchovne zblížiť. Povedať o tom, čo prežívam s Pánom. A aký mám problém s modlitbou. Či sa viem za všetko modliť. A či mám nejaký problém, kde by som potreboval oslobodenie. Alebo čo. A toto, ak skupina medzi sebou nedokáže robiť, že sa nedokáže takto modliť a rozprávať spolu, tak ťažko môže viesť, ak vôbec, zhromaženie k nejakému vyznávaniu. Ak ja nemôžem ani v tej malej skupine povedať, čo prežívam s Bohom, pokoriť sa, vyznať, že ako to so mnou naozaj je, tak ako chcem, aby som ľudí k tomu viedol. Aby pred Bohom vyznávali, akí sú pravdu. Rozumiete to? Takže isté, že robiť to počas nácviku, na to je málo času, ale aj tam by mal byť nejaký čas na to, aby sme si mohli povedať z hĺbky srdca, čo prežívame s Bohom. Ale mimoriadne si myslím, že by bolo dobre mať občas takéto nejaké akcie, kde sa stretneme. Možno, že v nejakom byte u niekoho, alebo niekde, ak je leto, na výlet ísť. Pretože spievať, keď je niekto smutný, alebo sa trápi, tak na to máme pekné príslovie. 25-20 hovorí, že ten, kto spieva pesničky smutnému srdcu, je taký, ako kto vyzlieka odev za studeného dňa. Teda keď je zima a nechajú vás vyzlieť sa, tak máte asi určite nepríjemný pocit. Alebo kto leje ocot na sanitru. Hej, to je, začne to syčať. Hej, to je taká látka, že vám to začne syčať. Takže je to nepríjemný pocit, keď musíte niečo také robiť. Preto je veľmi dôležité, aby to vnútro bolo v poriadku, aby ste sa mohli zdieľať. Takže tieto dve veci je veľmi dôležité si uvedomiť, že vzťahy sú vždy kresťanské, teda založené na Duchu Božom a na znovuzrodení, ale pokiaľ cvičíme a chceme niečo dosiahnuť, tak je veľmi dôležité, aby sme si povedali, čo chceme robiť a správali sa profesionálne. Na záver toho celého vyučovania by som povedal, aby ste si uvedomili, že uctievanie je súčasť nebeskej a celosvetovej chvály. Tak keď uctievate a chválite Boha, tak robíte niečo obrovské, čo sa bude diať celú večnosť a už teraz sa deje vo veľkom v nebi. Teda nech vás to nadchne a nech si uvedomíte, že vaše hlasy sú možno slabé, zatiaľ malé, ale účasť na niečo obrovské.
A zúčastniť sa toho je najväčšia možná výsada, ale aj veľká zodpovednosť. A preto si myslím, že je veľmi dôležité to robiť s radosťou, hoci vážne, v slobode ducha, ale pritom disciplinovane. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.